Máme niečo jesť? Hej, Mišo bol až zavčera. Nie, nie, štvrtýkrát to jesť nebudem. Mám ti niečo spraviť? Nie, nie, vďaka, ja si niečo natriem na chleba. No a čo, kedy donesieš ukazanú frajerku? To ešte aj doma mi budete píliť uši, už si ako Sergej. Ale veď ja vidím na kilometre, že sa ti tá nová úloha páči. Ale čo si, veď my to iba hráme normálne kvôli Šimonovi. No však dobré, keď Šimon odjde, tak nemusíte prestať tým hraním, nie? Keďže to je ideálna príležitosť. Čo? V nejakej peknej chvíli jej môžeš povedať, že už to nie je hra, ale že to myslíš naozaj. Aha. Takže kým je tu Šimon, povedať to nemôžem, hej? Lebo prečo? Lebo on je väčší frajer? No, a nie? Prosím. Robí si srandu. Ty si najväčší frajer na svete. Akurát sa bojíš povedať babe, že sa ti páči.